Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla, Alena Kazimírová a mesto Žarnovica. Hlasujeme o návrhu programu rokovania. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pre vašu informáciu, 14 poslancov je zatiaľ neprítomný. Dvaja, s tým, že jeden pán poslanec sa ospravedlnil na dnešnom rokovaní a druhý zrejme asi sa dostaví. Takže cez to všetko, pre vašu informáciu, sme uznášenia schopní a budeme pokračovať v rokovaní dnešného zastupiteľstva. Prejdeme teda k bodu číslo 1 schváleného programu, a to je otvorenie schválenie programu a ďalej procedurálne otázky, to znamená schválenie návrhovej komisie a mandátovej komisie. Takže kolegyne, kolegovia, budeme hlasovať o zložení návrhovej komisie, ktorá by pracovala počas dnešného rokovania mestského zastupiteľstva v zložení. Návrhová komisia, pani poslankyňa inžinierka Šurková ako predsednička komisie, pani poslankyňa Richterová ako členka komisie, pán poslanec Černák ako člen komisie. Poprosím vás, máte niekto nejaký iný pozmeňujúci, respektíve doplňujúci návrh? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať a hlasujeme o zložení návrhovej komisie, tak ako som predniesol tento návrh. Hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu, a to je schválenie mandátovej komisie. Navrhujem, aby mandátová komisia pracovala v tomto zložení na dnešnom zastupiteľstve. Inžinierka Kazimírová ako predsednička mandátovej komisie, pani poslankyňa Budinská ako členka a pán poslanec ako člen mandátovej komisie. Máte niekto iný návrh, respektive doplňujúci? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu zloženia mandátovej komisie. Ja sa ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na dnešnom zastupiteľstve určujem za zapisovateľku slečnú Veroniku Adamcovú a za overateľku zápisnice pani inžinierku Janku Vavrovú. To máme z bodu číslo 1 všetko. Takže cez to všetko, pokiaľ by sme prešli k bodu číslo 2, opýtam sa overovateľky zápisnice z ostatného zastupiteľstva, či zápisnicu zastupiteľstva podpísala. A teda či s výhradami alebo bez výhrad, poprosím vás. Zápisnica bola podpísaná bez výhrad, pripomínam. Ďakujem pekne. Takže toto sú už obligátne procedurálne veci za nami a prejdeme k bodu číslo 2, a to je kontrola plnenia uznesení. Pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem. Môžem len prehlásiť ako vždy, že všetky terminované uznesenia sú dnešné ľudí splnené. Ďakujem pekne. K tomuto bodu číslo 2, pokiaľ nie sú nejaké pripomienky, nemusím ani zrejme otvárať rozpravu, takže týmto by sme ukončili bod číslo 2, prešli by sme k bodu číslo 3, ako obvykle bod, ktorý je najzložitejší a najzdlhavejší, a je to bod číslo 3. Čože? Aha. Dobre, takže je to bod číslo 3, prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Na základe tých informácií, ktoré som mal včera na rokovaní mestskej rady, bola požiadavka od zástupcov tejto spoločnosti, alebo respektíve z jednej zo žiadateľov, čo bolo zaradené ako bod 314, bola to firma UPC, Broadband Slovakia, teda, neviem, či to je správne, ale tak som sa nejako dopracoval k tomu, aby táto žiadosť mohla byť prerokovaná ako jedna z prvých. Nevidím dôvod, pretože
neporušíme program rokovania, tak ako sme si ho schválili. Pokiaľ vy nemáte žiadne iné pripomienky, respektíve výhrady, ja som už včera sa vyjadril na mestskej rade, že nevidím dôvod, prečo by sme neprejednali túto žiadosť ako prvú. Vo všeobecnosti zrejme asi súhlas, takže prejednáme v bode číslo 3 ako prvú žiadosť 314 a to bola už menovaná spoločnosť, ktorá teda požiadala mesto Žarnovica v súvislosti s svojimi aktivitami, aby mohla využiť položenie a pokládku, respektíve realizáciu svojej líniovej stavby, čo už bolo predmetom rokovania na predchádzajúcich zastupiteľstvách. Tam sa stanovali konkrétnejšie podmienky zo strany mesta a samozrejme, že teda aj reakcie na to boli zo strany žiadateľa. Myslím si, že vyšlo sa v ústrety aj z jednej, aj z druhej strany. Nakoniec teda výsledkom je tento materiál, ale cez to všetko by som chcel predsedov vecnej príslušnej komisii, aby sa vyjadrili k tomu, ktoré sú poradnými komisiami tohto zastupiteľstva. Nech sa páči. Takže za komisiu výstavby, by sa toho materiálu, čo máte pred sebou, alebo čo ste dostali, jedná sa o súhlas s umiestnením líniovej stavby pre potreby vydania územného rozhodnutia. Uvedená komisia v podstate mala tento materiál až dvakrát, nakoľko, čo sa týkalo nejakých technických záležitostí, sme pripomienkovali tie trasy, ako už bolo povedané pánom primátorom, boli akceptované a v podstate toto je výsledok na základe tohto uznesenia, že komisia výstavby súhlasila s tým za tých uvedených podmienok. Dobre, ďakujem pekne. Poprosím ešte za druhú komisiu. My sme sa stotožnili vlastne s komisiou výstavby, ale chcene sa budeme vyjadrovať neskôr, ešte to nie je momentálne bodom problému. Dobre, ďakujem pekne. Takže ja len na zovšeobecnenie a pripomenie trošku tej genézy. Firma žiadala vzhľadom na svoje podnikateľské aktivity, aby mohla umiestniť túto, alebo zrealizovať túto líniovú stavbu. S tým, že bude poskytovať služby, tak ako to bolo uvedené v žiadosti pre potenciálnych klientov. Ja chcem vám povedať, že my vzhľadom na to, že v zastávanom území mesta, hlavne teda v tej časti, o ktorú mali prevažne záujem, musíme veľmi racionálne nakladať s týmto prostredím a nemôžeme si znehodnocovať už teda pomerne vyťažené priestory alebo teda z priestorových dôvodov pozemky, ktoré máme k dispozícii na iné inžinierske siete, takže sme sa snažili aj vyhovieť žiadateľom, ale samozrejme, že v budúcnosti v prípade potreby mesta, aby toto nebolo vyložené len záťažou, ale dalo sa to aj využiť. To znamená, že aby boli tam akceptované nie len ich vecné bremená pri realizácii stavby, ale teda aj vecné bremeno a uloženie alebo možnosť uloženia vlastných zariadení do zrealizovaných sietí. Nakoniec je výsledok ten, ktorý máte v materiáloch pred sebou, s tým, že po, na rokovaní mestskej rady bol ten materiál upravený a doplnený, že v prípade realizácie tejto líniovej stavby mesto požaduje, aby po celej dĺžke tejto realizovanej líniovej stavby boli uložené chráničky, ktoré budú do budúcna môcť byť využité mestom a to už je úplne jedno na aký účel. To znamená pre vlastné potreby, podľa toho, ako sa rozhodneme a kedy sa rozhodneme. A tým pádom už nebudeme musieť naďalej zaťažovať územie, nielen prácami, ale umiestňovaním iných nejakých zariadení a rozširovaním ochranných pásiem takýchto líniových stavie, pretože potom je už problém, že nevieme ani kto, kde, kto čo má, aké má k tomu ochranné pásmo a podobne. Takže bude to tam uložené, mesto kedykoľvek bude potrebovať realizovať nejaké vlastné záležitosti, môže ich využiť na takúto líniovú stavbu už uložených chráničkách. Takže, neviem, v minulosti až ste registrovali, mali sme problémy s uložením alebo teda s umiestnením našich monitorovacích kamier na niektorých zariadeniach.
Proste tých využití je niekoľko, rekonštrukcia rozvodu verejného osvetlenia, ja hovorím, optiky pre náš nejaký monitorovací systém a možno, že aj pre iné spôsoby využitia. Doba ide dopredu, takže uvidíme, čo čas prinesie a potreby pre toto mesto. Takže toto bol návrh, ktorý bol doplnený z rokovania mestskej rady, pretože pôvodný návrh tam bol využitie celej tej trasy. Samozrejme, že toto bude určitým spôsobom musieť byť zohľadené aj pri spoplatňovaní takéhoto zabratia, respektíve strpenia vecného bremena zo strany žiadateľa, takže pokiaľ aj my budeme mať z toho do budúcna určitý profit, tak samozrejme, že by to malo byť určitým spôsobom zohľadnené v záverečnej vyrokovanej nejakej cene za strpenie takéhoto vecného bremena. Z mojej strany všetko, chcete sa ešte k tejto žiadosti niekto vyjadriť, respektíve tak, ako k týmto navrhovaným uzneseniam sú vám predložené v materiáloch, alebo ktokoľvek, jednoducho k tejto žiadosti otváram rozpravu, nech sa páči. Neviem. Pokiaľ je všetkým jasné, lebo je tu aj zástupkyňa spoločnosti, teda spoločnosti, ktorá je žiadateľom v tomto prípade, pokiaľ aj vy by ste mali nejaký dotaz alebo pripomienku, nech sa páči, zároveň teda vítam medzi nami. Pokiaľ nie, ona je veľmi dobre oboznámená, pretože bola niekoľkokrát už na rokovaní v týchto poradných komisí zastupiteľstva, takže myslím si, že z jej strany je to úplne jasné, o čo tu ide. A pokiaľ aj vám je to jasné, takže môžem uzavrieť diskusiu k tomuto bodu a nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako to máte upravené v materiále. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie doplnenú žiadosť spoločnosti, UPSI a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Hlasujeme, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. V druhom uznesení mestské zastupiteľstvo schvaľuje vydať spoločnosti UPSI problém a tak ďalej, ako uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže zatiaľ sme vyhoveli po rôznych pripomienkach žiadateľovi. Myslím si, že to bude pre oboj strany prospech, nie len teda žiadateľovi. Neviem, či vy by ste sa ešte chcela vyjadriť. Pokiaľ. Takže. Dobre, takže. Áno, áno. Dobre. A pretože ja som vlastne dostala od pani Kazimírové mail, že tá chránička bude opravdu dohodnuté trase, takže to vlastne ešte taký musí upřesniť. Pretože by si zmínil stále trase. Ja som vám poslala to uznesenie, ktoré vlastne aj poslanci majú teraz na stole a poslala som vám aj tú poslednú úpravu dneska pred obedom. Tak asi ju máte. Áno. Tak dobre. To je to isté vlastne. Dobre. Takže ďakujeme za vašu účasť, pokiaľ na nás nič nemáte, respektíve na kolegu alebo kohokoľvek, kto tu sedí. Tieto zastupiteľstvá sú verejné, kľudne môžete sedieť a ďalej môžete sledovať, ako pracujeme v tomto našom mestečku. Takže ďakujem pekne. Ďakujem aj vám, kolegyni, kolegovia, a potom sa vrátime k upresneniu tejto žiadosti, čo bude určite predmetom ďalších rokovaní zastupiteľstva. Takže toto máme za sebou a ideme k bodu číslo 3.1 a to je doriešenie žiadosti o vybudovanie parkovacích miest pomlčka odstavných plôch na ulici Fráňa Krála. Tak je to v materiále, takže takže prečítal som, ako je tento materiál nazvaný. Dobre, takže v tejto žiadosti jedná sa o doriešenie žiadosti pána Radovana Zimana a pána Milana Telúcha.
Zrejme nič to nie je nové. Poprosím vás za väčšinou príslušné komisie, pokiaľ cítite potrebu vyjadriť, nech sa páči. Je to vlastne len do... Za komisiu výstavbu, tak ako je v texte, je na to doriešenie a komisia výstavby odporúča. Dobre, ďakujem pekne. Za komisiu financí v podstate bolo potrebné zámer zverejniť a preto to máme vlastne druhýkrát na komisii, teraz aj na zastupiteľstve. S tým, že podmienky pre vybudovanie parkovacích miest zostávajú rovnaké ako predchádzajúce. Odstavných plôch. Odstavných plôch, pretože... Odstavných plôch, pardon. Dobre, ďakujem pekne. Sú zo strany vás nejaké dotazy, pripomienky k tejto žiadosti? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať tak, ako odporúčila na rokovaní aj schváliť Mestská rada toto uznesenie v znení, ktoré máte predložené. Poprosím vás teda, hlasujeme, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s ústavným paragrafu 9 odstavec a tak, ako je v texte, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ideme k ďalšiemu bodu. Takže to ideme stiahnuť. Dobre, druhá žiadosť bola žiadosť pána Roberta Kováča, žiadosť o odkúpenie pozemku na ulici Tehelnej. Tejto žiadosti bolo s určitými pripomienkami tendencia vyhovieť, aj teda bol navrhnutý návrh na uznesenie v takomto znení. Nech sa páči k tejto žiadosti za väčšinou príslušné komisie. Chcete sa vyjadriť? Áno. Tak, ako je v texte uvedené, v podstate tam viac doplňala komisia financií, ale zrejme asi nebola naplnená skutková podstata dodržania ustanovenia podmienok všeobecne záväzného nariadenia o výške nedoplatkov, takže zrejme toto asi nebude ani predmetom rokovania. Takže... Ja si myslím, že sa toto žiadosťou tým pádom nejdeme zaoberať napriek tomu, že sme súhlasili, nakoľko sa zistilo, že má nedoplatky voči mestu Žarnovica. Cez to všetko máte tento návrh na uznesenie, ale na rokovaní Mestskej rady tento návrh nebol stiahnutý z rokovania z toho dôvodu, že nechala sa ešte možnosť, aby tieto záväzky si žiadateľ voči mestu splnil, tak ako to už bolo spomenuté. Dnešný deň si nesplnil tieto záväzky, to znamená, že sú evidované nedoplatky, takže táto žiadosť je bezpredmetná z ďalšieho rokovania. Tento materiál teda sťahujem, bude predmetom rokovania následných rokovaní zastupiteľstiev, pokiaľ bude do tej doby podmienka žiadateľa zo strany pripomienkovateľov tohto materiálu splnená, to znamená vyrovnané podložnosti voči mestu, respektíve záväzky v konečnom charakteru. Dobre, takže sťahujem z rokovania túto žiadosť. Prejdeme k žiadosti číslo 3/3 a to je žiadosť pána Kolomana Černáka a manželky Soni. Tejto žiadosti, nech sa páči, za vecné príslušné komisie, poprosím vás. Za komisiu výstavby, v podstate sme boli na miestnej obliadke, jedná sa o selenie pozemkov, je to taký strmý svah tam, takže na základe tejto obliadky komisia výstavby odporúčila prijať uznesenie v takomto znení. Dobre, nech sa páči. Za komisiu financií by som len povedala, že sme použili dôvod hodný osobitného zreteľa, nakoľko táto parcela je už aj oplotená, užívajú majitelia, ktorí momentálne žiadajú aj odkúpenie, s tým, že oni si musia zabezpečiť geometrický plán a na základe už predloženého geometrického plánu a výmery je stanovená hodnota na kúpu takú, ako máte uvedenú materiálu. Keď som povedal, že dôvod osobného zreteľa, že už oplotená by bola asi v tom zmysle, že by sme mali vymáhať neoprávnené užívanie, ale neviem to rozobrať, tak asi zrejme asi sme sa nerozumeli, alebo bolo to zle interpretované. Pokiaľ je to pozemok, ktorý nie je možné iným spôsobom využívať a nepotrebuje, odporúčila to komisia výstavby
A je to vlastník susednej nehnuteľnosti, je to nejaký svah, ktorý tam som zaregistroval, ktorý je ťažko inak využiteľný a využívateľný kýmkoľvek iným a je to vlastne dorovnanie tých pozemkov, celenie a vyrovnanie tých pozemkov, tak skôr si myslím, že toto by sme mali akceptovať ako dôvod, ale nie, že to už niekto má oplotené, si myslím, že to je zlé. Dobre, nech sa páči. Máme k tomu ešte niekto niečo? Pokiaľ nie, takisto sa aj Mestská rada stotožnila s návrhom jednotlivých vecne príslušných komisí a odporúčila zastupiteľstvu schváliť tú žiadosť tak, ako je predložená nasledujúcimi uznesenami, kde Mestské zastupiteľstvo v prvom uznesení berie na vedomie žiadosť pána Kolomana Černáka a manželky Soni. Cez to všetko opýtam sa, máte ešte niekto nejaký dotaz, pripomienku k tejto žiadosti, pokiaľ nechám hlasovať. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Kolomana Černáka, tak ako je v texte, hlasujeme, berie na vedomie. Ďakujem pekne. Druhé uznesenie k tejto žiadosti je, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje súlad s ustanovením paragrafu 9 písmeno 2 písmeno A zákona Slovenskej národnej rady, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Ďalšia žiadosť, to je žiadosť pani Polajcovej Zlatici, železničná hlina nad Hronom, žiadosť zvedenia vecné zvedenia na pozemku vlastnictvu mesta, elektrická vodovodná prípojka. A je to taktiež žiadosť, ktorá bola prerokovaná v odce príslušných komisiách. Nech sa páči za jednotlivé komisie. Jedná sa o štandardnú žiadosť o pripojenie s tým, že uznesenie je tak, ako je spomínané, spísať ako s budúcou oprávnenou z vecna brená zmluvou uzavretí budúcej zmluvy. Dobre, takže pokiaľ sa jedná, pokiaľ aj z tej grafickej časti by vám náhodou niečo nebolo jasné, poprosím vás za finančnú komisiu. Za finančnú komisiu je vlastne potrebné opäť predložiť geometrický plán a na základe skutočného zamerania sa odporúča 3 eurá za bežný meter aj začaty. Štandardný postup. Cez to všetko opýtam sa, kto máte nejaké dotazy, pripomienky. Pokiaľ nikto, nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Zlatice Olajcovej, železničná, tak ako vidíme v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Hlasujeme o druhom návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 11.4 písmeno A zákona Slovenskej národnej rady 369, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a to je žiadosť pána Igora Regulio a pani magistri Jany Reguliovej, Pivovarská 214, Žarnovica a Stanislav Sepeši a Katarína Sepešila, Pivovarská 214, lomeno 3. Takže vrátim sa tejto žiadosti a požiadam teda za vecne príslušné komisie, nech sa páči. Je to obdobná žiadosť ako tá predchádzajúca, akurát sa jedná tu o zriadenie vodovodnej prípojky za tých istých obvyklých podmienok. Za komisiu financií taktiež bude potrebné opäť predložiť geometrický plán a cena je totožná, vlastne 3 eurá za každý začatý bežný meter. Dobre, ďakujem, nie sú tam žiadne iné pripomienky, nech sa páči k tomuto bodu, k tejto žiadosti. Pokiaľ nikto, nechám teda hlasovať, alebo respektíve uzatváram rozprávu k tejto žiadosti a nechám hlasovať,
o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Igora Reguliho a pani magistriany Reguliovej, pána Stanislava Sepešiho a pani Kataríny Sepešiovej, Pivovarská 214. Poprosím vás, hlasujeme, kde beriete na vedomie uznesenie, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, to sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaluje v súlade s ústavným paragrafom 11, 4 písmen a zákona Slovenskej národnej rady 369 v obecnom zrení, tak ako je ďalej uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu. A to je bod 3.6 a je to žiadosť pána Miroslava Štefanku, Klakovská 880/14, Žarnovica, žiadosť o odkúpenie pozemku. Takže nech sa páči k tejto žiadosti za vecné komisie. Za komisiu financií, tak ako je uvedené, komisia neodporúčila komisiu financií. Pardon, komisiu výstavby. Za komisiu výstavby neodporúčila z dôvodu toho, že sa jedná o strategický pozemok, ktorý mesto hodlá v budúcnosti rozširovať, a aj z dôvodu toho, že sa tam nachádza ochranné pásmo a ešte k tomu je tam aj kanalizácia. Ďakujem pekne za... Komisia financií sa vlastne stotožila s týmto názorom. A tiež neodporúčila. Ďakujem pekne, takže vlastne keď to už neodporúčila komisia výstavby, samozrejme, že taktiež aj s tými odvodneniami za jednotlivé komisie sa stotožnila aj mestská rada a taktiež neodporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť žiadosť žiadateľa. Otváram tejto žiadosti diskusiu, nech sa páči, pokiaľ niekto chcete sa opýtať, ozrejmiť, pretože aby ste detaily, pokiaľ nie, uzatváram diskusiu a nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Miroslava Štefanku, Klakovská 880/14 a tak ďalej, ako uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení, kde beriete na vedomie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje previesť, predať nehnuteľný majetok mesta, teda pozemok o rozmeroch, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujem na tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod ďalšej žiadateľky, to je žiadosť pani Lenky Cvangovej, Bystrická 50/86, žiadosť o nájom pozemku za účelom dopravného napojenia a žiadosť o zverejnenie vecného bremena pozemku vlastníctve a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás k tejto žiadosti o vyjadrenie za vecné príslušné komisie. Takže za komisiu výstavby. Komisia konštatovala na tvári miesta, že v lokalite dopravného napojenia vedie kanalizácia a jedná sa tam o účelovú komunikáciu. Na základe týchto podmienok komisia neodporúčila povoliť túto nájom pozemku. Dobre, všetko? Ďakujem pekne. Komisia financií sa stotožňuje s komisiou a so stanoviskom komisie výstavby investícií. Áno, táto žiadosť bola taktiež predmetom rokovania mestskej rady a aj mestská rada sa stotožnila s tým, že sa jedná o účelovú komunikáciu, ktorá je využívaná v určitom režime a nemôže sa stať štandardnou miestnou komunikáciou vzhľadom na to, že tam je táto účelová komunikácia, ktorá končí v našom predškolskom zariadení, to znamená, že je tam iný režim, ktorý by nemohol byť zároveň plne funkčný s tým, pokiaľ by táto komunikácia bola preklasifikovaná miestnu komunikáciu s prístupom ďalším nehnuteľnostiam. Ani sa s ním nikdy tak nepočítal. Takže taktiež mestská rada odporúčila jednotlivé stanoviská s komisiami boli zohľadené v tejto žiadosti. Poprosím vás, cez to všetko k tejto žiadosti
sú nejaké pripomienky, dotazy, pokiaľ nie, nechám teda hlasovať na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Lenky Clankovej za žiadosť o nájom mestského pozemku a za B žiadosť o zriadenie vecného berenia. Poprosím vás, hlasujeme, kde beriete na vedomie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje prenechať do nájmu mestský pozemok, tak ako je v texte a prístupovú komunikáciu na pozemok, kvôli biazdu, poprosím vás, hlasujeme tomu druhom uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tretie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje vyhovieť žiadosti o zriadení vecného bremena a uloženie pripomienok a inžinierskej zriadení pre plánovanú výstavbu rodinných domov. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezvedal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to žiadosť pána Andreja Šaligu, Andreja Sládkoviča, 820-25, Žarnovica, žiadosť o nájom pozemku za účel zriadenia výjazdu. Poprosím vás za vecné príslušné komisie. Nakoľko menovaný žiadateľ doplnil nejaké nezrovnalosti ohľadom materiálov, komisia výstavby odporúčila žiadosti vyhovieť. Ďakujem pekne za druhú komisiu. Jedná sa o viac vlastne k danej nehnuteľnosti, tam je teda osobitný zreteľ a jednorazové nájomné za pozemok sa odporúča stanoviť vo výške 270 eur. Dobre, takže komisia financií odporúčila taktiež štandardný postup v prípade, že to bolo odporúčené komisiou. Dobre, ďakujem pekne. Dneska rada taktiež na svojom rokovaní nemala pripomienky k navrhovanému uzneseniu a odporúčaniam jednotlivých vecných príslušných komisií. Takže nech sa páči, cez so všetko v tejto žiadosti otváram rozprávu, pokiaľ máte dotaz, pripomienku. Pokiaľ nie, viete o tom, že pôvodne tá žiadosť bola aj zmena rozostavanej stavby odbydania. Dnes je to zmena tejto rozostavanej stavby na administratívne sídlo firmy. To znamená, že nemal byť narušovaný režim, respektíve ten priestor pôvodným účelom a využitím tejto stavby, tak ako žiadateľ mal v žiadosti, ale malo by to byť využiť administratívne sídlo. To znamená, žiadna prevádzka tam nehrozí v blízkosti nášho predškolského zariadenia. Toto bolo akceptované žiadateľom a preto mu bolo aj vyhovené, len kvôli tomu, že prečo teda tá genéza bola trošku dlhšia. Z mojej strany všetko. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienky? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať. O uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Andreja Šaligu, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme, kde berie na vedomie. Ďakujem. Chcem sa opýtať, sú nejaké, cez to všetko sú nejaké pripomienky? Kolegyne, po ľavej strane. Nie, pozerám sa tu, že v ďalšom, že to je 3.10.2016. Dátu. Tak sa pýtam, že v ktorom som roku tu. V ktorom roku? Adela Kováčová. No tak tu už, to teda, kolegyňa, vy ste rýchla. Dobre, takže poprosím vás, keď sa dostaneme k tejto žiadosti, vy to predrokovávate tam v tom klube asi. Dobre, takže poprosím vás, budeme sa venovať k tejto žiadosti, lebo nemáme ešte ukončenú. Takže budeme hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje zámer v súlade s ustanovením paragrafu 9, tejto žiadosti. Poprosím vás, mestské zastupiteľstvo schvaľuje, tak ako je v texte uvedené, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A týmto môžeme už teda uzavrieť túto žiadosť. Poprosím vás, prejdeme k žiadosti číslo, alebo teda v poradí 3,
/9 a je to žiadosť pána Martina Hurtu, Revízke Pozámčie, žiadosť o nájom pozemku s tým, že toto bolo tiež alebo taktiež predmetom rokovania vecné príslušných komisií, takže by som vás poprosil za jednotlivé komisie. Za komisiu výstavbu v zmysle predloženého materiálu odporúčila žiadosti vyhovieť. Ďakujem pekne. Za komisiu financií vlastne sa bude potom jednať o priamy nájom a bude vyvesený patrične na úradných tabuľách. Dobre, takže cez to všetko chcem len upozorniť, že pokiaľ toto bolo, táto nehnuteľnosť bola predmetom zmluvného vzťahu, respektíve nájomného vzťahu s firmou ako takou, a teda jej štatutárom podpísaným Martinom Hurtom, teraz už ako žiadateľ, ako fyzické osoby, tak to podlieha trošku inému režimu pre využitie takýchto poľnohospodárskych pozemkov na svoju podnikateľskú činnosť, preto je tam trošku aj iný spôsob, to znamená, že my v prvom rade budeme musieť vypovedať dohodou takúto zmluvu a až potom sa môžeme zaoberať touto jeho žiadosťou. Takže cez to všetko, pokiaľ boli prerokované táto žiadosť aj podmienky, ako vyhovieť žiadateľovi, bolo to zohľadnené v navrhnutých uzneseniach, ktoré boli taktiež predmetom rokovania Mestskej rady a Mestská rada odporúčila zastupiteľstvo ich schváliť v takom znení, ako to máte. Pred sebou to znamená, že v prvom uznesení zobrať na vedomie túto žiadosť, v druhom uznesení schváliť dohodou so súčasným nájomcom pánom Martinom Hurtom AgroReva, Revízke Pozámčie firmou, ukončiť tento nájom a v tretom uznesení vyhovieť tejto jeho žiadosti ako fyzické osoby. To znamená, že prednájať spôsobom priameho nájmu v súlade s ústavným paragrafu 9 zákona Slovenskej národnej republiky číslo 137. Poprosím vás, máte tejto žiadosti nejaký dotaz alebo pripomienku? Nech sa páči, pán poslanec Hubert. Chcem sa opýtať, keď to pôjde z tej firmy na fyzickú osobu, tam sa niečo aj v cene, alebo tak bude meniť nájmu? Alebo to bude pokračovať? Tam sa schvaľuje zámer prenajať. Ale myslím, že či aj nejaká iná cena, lebo im to bolo za niečo prenajaté, či to bude to isté. Ale on bude navrhovať, alebo ktokoľvek iný. Okay. My ideme zverejniť zámer prenajať spôsobom priamého nájmu v súlade s paragrafom 9 a ten hovorí, aký je postup. To znamená, že my zverejníme tento zámer prenajať, aby sme mohli vyhovieť aj jeho žiadosti, ale ktokoľvek iný príde a ponúkne vyššiu cenu, pretože skutočne tam sa už nejedná tam sa nejedná o firmu a na účely, ktoré sú, a tam sa jedná vyložene o prenájom fyzickej osoby. Ktokoľvek príde a podľa tohto paragrafu dá ponuku, môže byť úspešný, to znamená, ale my to musíme zverejniť, aby sme mohli vyhovieť aj žiadosti pána Hurtu. Dobre, takže všetko, nemáme iné dotazy, takže končím k tomuto rozprávu, ďakujem pekne a nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Martina Hurtu, Revízke Pozámčie, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, berie na vedomie, ďakujem, aby sa mohlo vyhovieť teda jeho žiadosti, potenciálne iným záujemcom. Mestské zastupiteľstvo teda schvaľuje dohodou so súčasným nájomcom pánom Martinom Hurtom AgroReva Revízke Pozámčie samostatne hospodárskym rolníkom ukončiť nájom pozemku a tak ďalej, ako uvedený v texte. Hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne. A hlasujeme o treťom uznesení, o ktorom tu bola reč, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer prenajať spôsobom priameho nájmu v súlade s paragrafom 9, teda prenajať spôsobom priameho nájmu pozemky, o ktoré prejavil aj žiadateľ záujem, tak ako je ďalej uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto.
uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže každý sa teda môže uchádzať, kto má záujem o tento pozemok, pretože zámer zverejníme. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 3/10. Je to žiadosť KOB jednoty Žarnovica, spotrebné družstvo Bystrická 44, tak ako je uvedené ďalej. Žiadosti, ktorá je taktiež priložená k tomuto materiálu, za vecné príslušné komisie, poprosím vás. Za komisiu výstavby tam určite všetci poznáte ten problém, že v podstate tie nákupné košiky sú vnútri, takže požiadali, či by to nemohli parkovať tú dobu povedané vonku. Za komisiu výstavby, ktorá dala súhlasné stanovisko, tak ako je uvedené v texte. Za komisiu financií, ak sa môžem vyjadriť, tak odporúčame uzavrieť nájomnú zmluvu na dobu neurčitú, ale s 3-mesačnou výpovednou lehotou a s nájomnou cenou 25 eur za meter štvorcový ročne. Ďakujem pekne. Tejto žiadosti, respektíve tomuto podbodu, bodu číslo 3, otváram rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ je všetkým všetko jasné, dúfam, že až to schválime, tak nám nebudú tam lietať len rôzne neprispôsobí vodiči a parkovací kde, ale že nebudeme mať aj vozíky po pol námestí niekde, až tam budú zase neprispôsobí zákazníci. Dobre, ale to len tak na odľahčenie. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, vieme, vieme všetko, o čo ide. Je to jasné, firma KOB jednota potrebuje rozšíriť svoje priestory, aby viacej tovaru núkala svojim zákazníkom, aby zvýšila svoje tržby a vozíky nám ponúkne na verejnosti. Dobre. Nie, nechám teda hlasovať o návrhu, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť KOB jednoty Žarnovica, spotrebné družstvo, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, teda hlasujeme o návrhu, kde berie sa na vedomie žiadosť. Ďakujeme. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti. Mestské zastupiteľstvo schváľuje zámer v súlade s paragrafom 9, odstavec 9, písmeno C, zákona 138 a tak ďalej. Prenechať do prenájmu, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, no, ten je už predrokovaný. Už sa stalo textu. Áno, je to 3/11, je to žiadosť pani. Áno. Neviem, neviem, teda opýtam sa kolegyne, kde sa stala tá chyba v tom letopočte? Vrátenie bunky, tak naspoň. To je jej. Je chyba pani Kovačovej, keď to písala. Preklad. Áno. No, dobre, ale tak v podstate toto nie je nič správne hľadiska tak meritorné, aby sa na tým neposmiali, ale dobre, ako... Ale vidieť, že kolegyňa teda to má preštudované na komplet. Aj z rokmi teda. Ďakujem pekne. K tejto žiadosti nech sa páči za vecné príslušné komisie. Takže za komisiu výstavby, tak ako máte uvedené v podstate v dôvodovej správe, tam ten problém spočíva v tom, že nemôžeme v podstate odpredať pozemok z dôvodu, že tam by zostal náš majetok a našim majetkom momentálne je tá spomínaná bunka. Môžeme, keď sa kolegovia tak rozhodnú.
Ale neodporúčujete. Takže neodporúčili sme. Jasne. Dobre, za druhú komisiu. Komisia financí vlastne vzala na vedomie stanovisko komisie výstavby a stotožila sa s ním. Áno, taktiež na rokovaní mestskej rady tento problém bol otvorený a tiež mestská rada sa stotožnila s odporúčaním komisie výstavby, pretože skutočne toto by neriešilo ten problém, ktorý už tu spomenul predseda komisie výstavby, takže sa odporúčuje nevyhovieť žiadateľke jej žiadosti. Cez to všetko otváram k tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči. Nikto nič. Končím rozpravu, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Adely Kováčovej, Potočná, 488/9, tak ako je ďalej uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto proti. Hlasujeme o druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje previesť vlastníctvo, predať nehnuteľný majetok mesta a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Máme tu ďalší bod, respektíve podbod, je to bod číslo 3/12. Je to žiadosť Združenia na záchranu hradu Revište Františka Hečku 21. To mi je povedomá táto adresa. A cez to všetko k tejto žiadosti nechám vystúpiť vecné príslušné komisie, nech sa páči. Komisia výstavby vzala túto žiadosť na vedomie, akurátne s odporúčaním, že prehodnotí tú požadovanú dobu nájmu. To preberali, v podstate prehodnotili na komisie financií a ešte tam boli nejaké odporúčania z mestskej rady, ktoré sú uvedené v tom závere, ktoré sa týkajú aj toho parkoviska a tak ďalej v smysle predložených materiálov. Dobre, ďakujem pekne. Máme ešte za vecné príslušné komisie. Komisia financie vlastne odporúča tento nájom, a hlavne z dôvodu osobitného zreteľa, nakoľko sa jedná o vykonávanie ochranných opatrení na záchranu a revitalizáciu kultúrnej priamiatky hrad Revište. Čiže z tohto dôvodu. Za uvedených podmienok vlastne. Áno. Taktiež toto bolo predmetom rokovania mestskej rady, kde mestská rada vlastne doplnila k tomu materiálu a aj k žiadateľom, aj keď doteraz boli teda spochybnené, alebo pokiaľ máme vedomosť, tak zatiaľ spoločenstvo vlastníkov napadlo pozemkové úpravy, ktoré boli vykonávané v tejto časti, v tejto mestskej časti. A toto pozemkové spoločenstvo napadlo konkrétne zmenu vlastníctva pri tých parcelách, ktoré sú tam uvedené. To sú parcelné čísla 6, 2, 3, 6, 7, 5, 6, 2, 4 a 6, 7, 6. A zrejme preto asi aj žiadateľ nemal záujem asi, aby tieto parcely boli dané do uvedené, pretože v súvislosti s prácami, ktoré tam sú prevádzané, si myslím, že je nevyhnutné, aby mali k dispozícii, aj keď by som povedal za symbolický nájem, ale aby mali k dispozícii aj tieto nehnuteľnosti, bez ohľadu na to, či niekto je spokojný, tak ako bol zapísaný, tak ako boli zapísané pozemkové úpravy v katastri alebo nie. Ale toto je platné, ten zápis zatiaľ nie je spochybnený, vlastníctvo je zatiaľ nespochybnené, teda mesta, a preto mestská rada odporúčila, aby tieto pozemky boli celé prenajaté skutočne za symbolickú sumu 130 eur s tým, že teda tak ako je uvedené v texte boli k dispozícii tieto nehnuteľnosti žiadateľovi. Cez to všetko chcem sa opýtať, alebo teda otváram tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku?
pokiaľ nie nechám teda hlasovať návrhu na toto uznesenie tak, ako je uvedené v texte, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť Združenia na záchranu hradu Revište, tak ako uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme návrh tohto uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ústavným paragrafu 9, tak ako je uvedené v texte, respektíve v doplnenom texte. Tohto uznesenia. Poprosím, hlasujeme o návrhu. Ďakujem, nikto sa nezdržal, jeden proti. Zdržal. Ďakujem, zdržal sa, takže popravil. Pán poslanec, nie, tak jasné. To je omylný dvor. Dobre, tým pádom máme túto žiadosť a tento podvod vyriešený, schválený. Prejdeme k ďalšej žiadosti a to je žiadosť firmy RM Trade SRO Žarnovická Huta. Je to bod 3/13. Takže poprosím vás tejto žiadosti za vecné príslušné komisie o vyjadrenie. Nech sa páči. Komisia výstavby na základe predloženej žiadosti konštatovala, že sa jedná o parkovacie miesta, ktoré sú navrhované vedľa miestnej komunikácie a je potrebné ponechať priestor na prípadné rozšírenie miestnej komunikácie a aj ochranné pásmo z dôvodu zimnej údržby. V podstate niečo podobné, ako sa žiadali nejaké parkovacie, respektíve odstavné miesta pri bytových domoch. Takže nejaký takýto záver sme dali z tohto, takže sme neodporúčili z tohto dôvodu. Ďakujem pekne. Nech sa páči za komisiu, ktorú by ste sa zrejme stotožnili. Komisia financií sa vlastne stotožnila s týmto stanoviskom. Komisie výstavy. Ďakujem pekne. Taktiež táto žiadosť bola predmetom rokovania Mestskej rady, kde Mestská rada sa stotožnila s pripomienkami z komisie výstavby, kde skutočne, pokiaľ je takýto zámer realizovateľný a je záujem realizovať zo strany žiadateľa, mali by byť zohľadnené aj bežné štandardy pri budovaní takýchto zariadení, to znamená aj budovanie opatrení, ktoré sa týkajú statické a dynamické dopravy. Pretože toto už je podmienované, respektíve stavebnou konaním štandardnou požiadavkou súľadu s vyhláškou. Takže, cez to všetko otváram tejto žiadosti diskusiu, pokiaľ nikomu niečo nie je jasné, respektíve by chcel niekto doplniť niečo. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať. Návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti RM Trade SRO, tak ako je uvedené v texte, hlasujeme, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje prenechať do nájmu čas o výmere 33 metrov štvorcových, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme. Jeden sa zdržal. Pán poslanec Lechovec. Dobre. Máme. Ideme k ďalšiemu bodu. A ďalší bod je bod číslo 4. Ten pánové vyčerpali bod číslo 3. Dúfam, že nám to nezabudli. A prejdeme k bodu číslo 4. Rozpočtové opatrenie číslo 9/2016. Tento materiál predkladá pani Žika Záhorcová. Nech sa páči. Ja by som vás chcela upozorniť, že ste si dneska na stole
našli opravené rozpočtové opatrenie, a to z toho dôvodu je také isté, ako bolo predložené v materiáloch, ktoré vám boli poslané. Jediná zmena nastala v tom, že všetky investičné akcie, na ktoré sme tam navrhovali finančné prostriedky presunúť, nebudú presunuté z podprogramu 0504 výstavba nových komunikácií, a to z realizácie chodníka k firmám na ulici Partizánskej, ktorého výstavba sa v roku 2016 nebude realizovať, ale tieto investičné akcie by sa zastrešili z povoleného prekročenia príjmov z daní fyzických osôb z toho dôvodu, že tieto príjmy k 31.10. boli plnené na 85,5%. Čiže voči upravenému rozpočtu došlo k prekročeniu o 2,2%, čo je približne 39 000 eur. Ostatné daňové príjmy k 31.10. boli naplnené na 102% a bežné nedaňové príjmy na 89,16%. Čiže využili sme zákon 583 o rozpočtových pravidlách samosprávy, že prebytok príjmov môžeme použiť na investičné akcie. Ďalej sa rozpočtovým opatrením navrhuje takisto povoleným prekročením navýšiť vlastné príjmy základnej umeleckej školy o 3 000 eur, ktoré sa použijú na legislatívne zvýšenie platov pedagogických zamestnancov. Ide o také zvýšenie, že od 1.9.2016 došlo k zvýšeniu počtu žiakov a tým pádom vlastne vyberú vyššie príjmy, ktoré potom použijú na zvýšenie platov pedagogických zamestnancov. Ďalej z podprogramu 0401 navrhujeme presunúť nesprávne rozpočtované finančné prostriedky na položke 637 v čiastke 4 800 eur na podprogram 1401. Ďalej z podprogramu 0802 materské školy presunúť nevyčerpaný rozpočet na podprogram 0701 verejné osvetlenie, kde by sme chceli zakúpiť vianočné osvetlenia. Z povoleného prekročenia príjmov, ktoré som už uvádzala, by sa dofinancovali nasledovné finančné investičné akcie, a to rekonštrukcia kolkárne v čiastke 9 300 eur, nákup dopravného prostriedku v čiastke 12 000 eur. Tu by som uviedla, že by išlo o výmenu Škoda Octavia, ktorej prevádzka je na hranici bezpečnosti, a posádky a cestnej premávky, neustále sa zvyšujú náklady na opravy, čo negatívne ovplyvňuje hospodárnosť a ekonomiku jej prevádzkovania, a znižuje sa počet odjazdených kilometrov, ak by ste chceli bližšie, nejaké čísla som dala pripraviť. Ďalej by sa tieto finančné prostriedky z daní z príjmov použili na prestavbu a pristavbu garáže pri hasičskej zbrojnici, na rozšírenie kamerového systému v čiastke 570 eur, a na projektovú dokumentáciu Horného kaštieľa v čiastke 1 000 eur. To by bolo asi všetko. Ďakujem pekne. Čo? Ja len doplním, že pani vedúcu, to nesprávne zaučtovanie, až ste to našli v podprograme 1401, tak jedná sa skutočne o, aby to bolo presnejšie, o štúdiu na ovzdušie, to znamená v spolupráci so Slovenským hydrometeorologickým ústavom. Táto štúdia, ktorá bola predmetom tých rokovaní, ktoré tu boli už zo strany jednotlivých správnych orgánov pre potreby, alebo teda pre
preto, aby ďalej sa rozhodovalo, ako, ako postupovať pri rôznych stanoviskách pre rôzne investičné zámery rôzneho charakteru v našom meste, tak táto štúdia bola vypracovaná, aj keď je to teda povinnosť úplne nikoho iného, pretože my ako vecne príslušný správny orgán absolútne nie sme kompetentní v tejto oblasti a budeme mať podporný materiál, na základe ktorého by sme sa mohli my eventuálne vyjadrovať, respektíve dávať nejaké stanoviska, ktoré by sme vedeli možno o tento materiál opreť. Vrátim sa ešte k druhému upresneniu, tomu, čo hovorila pani vedúca. Je to tá rekonštrukcia Horného kaštieľa, aj to je projektová dokumentácia za 7900, pani vedúca, nie za 1000. Takže tam je len stavebný dozor za tieto peniaze malé, takže len projektová dokumentácia, aby vám bolo jasné, postupu tzv. Vykonávacieho projektu pre tie sanačné práce je takáto, takže nie je to sranda, ale také podmienky si stanovuje vecný správny orgán, v tomto prípade je to pamiatkový úrad, kde takúto projektovú dokumentáciu od nás chce. Je to neštandardná, ktorí ste sa stretli s nejakými rekonštrukciami, opravami pri kultúrnych pamiatkách, dokonca majú právo od nás požadovať takúto projektovú dokumentáciu, to znamená, že to sú tzv. Detailné projektové dokumentácie pre obnovu jednotlivých častí a dokonca jednotlivých súčastí nosných systémov, trámov a podobne, takže nie je to sranda a preto je to aj takto drahé. Ale je to realita a bez toho sa k tomu ďalej ťažko budeme môcť nejakým spôsobom postaviť ako s touto rekonštrukciou opravou kaštieľa. Dobre, z mojej strany všetko na upresnenie. Pani vedúca, chcete ešte vy niečo? Nie? Nech sa páči k tomuto rozpočtovom opatreniu. Pán poslanec Štefanča, pardon. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel len opýtať, neviem, či to je prekleb alebo nejaká chyba. Rozpočtovým opatrením číslo 6 13.9.2016 bola suma na opravu mestského športového areálu zvýšená na 66 000 a tu je 76 000 pôvodná suma, takže potom v prípade toho, že bude odsúhlasené toto rozpočtové opatrenie, tak celková suma by mala byť 75 300. Celková suma, nemám to so sebou, ale celková suma bola okolo 111 000 eur na ten športový. V tom opatrení 6 bola suma 40 000 pôvodne a bola navyšovaná 13.9.2016 o 26 000. Bola navyšovaná na 26 000, potom bolo ďalšie rozpočtové opatrenie číslo 8, ktoré bolo vlastne v režii pána primátora podľa VZDNK 11. roku 2009 a toto je ďalšie rozpočtové opatrenie. Ja doplním tento údaj, že skutočne jedná sa už o takúto sumu, vzhľadom na to, že pri pôvodne schvaľovanom zámere o tzv. Prvej etape tejto rekonštrukcii bol nápočet zo strany projektanta na takúto sumu, na tú prvú etapu. Tá prvá etapa bola Veľmi zlé nacenená v jednotlivých položkách, respektíve podpoložkách, nebolo to kompletné, pretože pokiaľ my sme robili na základe tohto výkazu výmer, sme robili verejnú súťaž, tak sme nakoniec zistili, že v tomto výkaze a v týchto podkladoch, ktoré nám vypracoval projektant, neboli zahrnuté rôzne položky, ktoré dokonca súťažiace firmy same upozornili pri prepodávaní svojich ponúk, ale každá firma objavila ešte niečo iné. Tak potom sme celú súťaž zrušili. To, čo sa v skutočnosti našlo firmami a nie projektantom, tak sme bolo už predmetom ďalšieho zadania. A predmetom ďalšieho zadania, to znamená, že všetko, čo našli tie súťažné firmy v tých podkladoch, čo nebolo, a nebolo to ani predmetom, pretože sa to nedá jednoducho vysúťažiť. Keď predmetom zadania je niečo, kde teda súťaží firma, ale nájde ešte niečo, dá aj ponuku na to, čo tam nenašiel ten projektant, že bez toho to nejde. Ďalšia firma síce nenašla, čo našla tá druhá firma, ale našla ešte niečo, čo našla úplne sama, hej. Takže ako takto to bolo celé a celá genéza, nejdem sa k tomu vracať, pretože ja som sa snažil
byť ústretový pri požiadavkách žiadateľov o rekonštrukciu tejto kolkárne, ale vychádzalo sa z takých čísel, ktoré skutočne boli nereálne. A zrejme mám dnes taký pocit z toho len, aby sme sa do niečoho dostali a veď to už nejako teda dokončíme, hej. Takže skutočne toto je suma, na ktorej by sme to mohli reálne zrekonštruovať. Toto je prosím pekne suma, ktorou tu dnes vidíme. Takže treba veľmi otvorene povedať, že alebo teda vy sa budete musieť zamyslieť aj v jednotlivých komisiách vecne príslušných, aké ďalšie iné športové aktivity sa podporia v tomto meste, pretože myslím si, že až budeme uvažovať a takýmto spôsobom by sme išli do tej druhej etapy, tak neviem, či neskončíme pri takom projektantovi, poviem to na rovinu, či neskončíme pri sume, ktorá bude možno dvakrát taká, o ktorej sme pôvodne zvažovali a o ktorej sme sa pôvodne tu hlasovalo, o ktorej pôvodne vy ste sa rozhodovali, či jednoducho odhlasujete a schválite nejakú sumu, ktorá skutočne bola už od začiatku úplne zrejme niekde inde. Dnes prišiel tam statik, odkrylo sa, zavolal sa, zastavili sa práce, musel sa otvoriť, pretože projektová dokumentácia od pôvodnej stavby nebola nikde. Takže keď sa celá tá galéria odkryla, tak sa zistilo, že to obrovské petky, o ktorých nikto nemal ani páru, hej, tak to teraz, čo teraz s tými petkami, samozrejme, statik, neviem, na základe čoho robil statický posudok, asi len tak telegraficky alebo nejako mailom si to posielal, aj sem tam nejaká fotka. Takže takto to vyzeralo, ale my nemôžeme spochybniť odbornú spôsobilosť týchto ľudí. Skôr by som povedal serióznosť, ako vypracovať pre nás nejaké podklady, aby my sme mohli z verejných zdrojov niečo zrekonštruovať. Takže tam sa navrhlo ďalšie riešenie, ktoré bolo nacenené aj teda projektantom. Ďalšie doplňujúce, to znamená, že tie petky sa idú riešiť iným spôsobom, aby ten celý priestor mohol byť uvoľnený. Tá časť, ktorá zasahuje do tej bývalej galérie, tak tá sa jednoducho odreže vodným lúčom a oporná plocha, respektíve plocha, ktorá bude musieť nahradiť toto, čo sa odstráni z tej pôvodnej petky, tak tá plocha stabilizačná musí byť nahradená tým, že je to rozšírené do strán a do hĺbky. To znamená, že tie pôvodné sa ešte podbetónujú aj z druhých strán. Takže takto to vyzerá. Dúfam, že sa nám to podarí dokončiť a bude to krásny úspech za tieto peniaze. Dúfam, že už nikto s ničím nepríde, pretože z môjho pohľadu toto nebola, z môjho pohľadu, nemyslím z vášho, vy máte právo sa rozhodnúť a ja to musím akceptovať, z môjho pohľadu toto nebola až takto prioritná investícia, pretože tie prioritné na zemlášťovne čakajú, zaregistrovali ste, bavíme sa to o kaštieli, uvidíme, čo nám ten projekt ukáže, že koľko nás to skutočne bude stáť a ako budeme pokračovať. To je kaštiel, bytové domy, musíme pokračovať v tom. Výstavba chodníka, o ktorom sme sa bavili, že tie peniaze tu ostávame, pretože naďalej ostáva prioritou. Ďalej máme jednu materskú škôlku, už ste zaregistrovali, že sú otvorené výzvy, takže ideme do nich. Druhá materská škôlka, 5 prioritných vecí a medzi tým nám takto krásne tu sa toto objavuje, z čoho nemám dobrý pocit, ale jednoducho, keď sme túto vec už otvorili, tak dúfam, že to aj niekedy ukončíme a uzavrieme a už bez ďalšia eura naviac. To je moje osobné nejaké želanie a dúfam, že sa mi to podarí dodržať a nebudem zvažovať ja ani o žiadnom inom návrhu, ktorý by som si vedel predstaviť v prípade tejto rekonštrukcie. To hovorím dosť jasne a myslím si, že aj dosť slušne. Pán poslanec, určite nech sa páči. Ďakujem. Ja sa len teda chcem opýtať, aby to bolo jasné aj teda tá pôvodná suma 76, ktorá je uvedená v tomto rozpočtovom opatrení, sa skladá z dvoch teda opatrení predchádzajúcich, jedného, ktoré bolo schválené na mestskom zastupiteľstve, 26 000 eur. A plus nejaké, ktoré si schválil, teda tí, o ktorom teda ja osobne som nevedel a preto mi nesedela táto čiastka. Čiže mne šlo o toto tu. Ak sa môžem opýtať ešte na druhú položku, to je 3 000 eur pre tú základnú umeleckú školu.
nepredpokladám teda, že všetky tieto prostriedky s tým nárastom počtom detí budú vybraté, ale... Už sú. Dobre, tak nič. Ďakujem. Dobre, nech sa páči ešte k tomuto rozpočtovému opatreniu. Pokiaľ nie, končím túto rozpravu a nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje rozpočtové opatrenie číslo 9, tak ako vidíme v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 5 a je to správa o výsledkoch kontrol hlavnej kontrolórky mesta. Nech sa páči, pani hlavná kontrolórka, na slovo. Takže pred sebou máte moju správu o kontrol konaných v poslednom období. Správa je trošku obsiažnejšia, nakoľko obsahuje tri kontroly, ktoré som teda ukončila v predchádzajúcom období. Vzhľadom na to, že tento materiál ste dostali z dispozícii v materiál predkladaný na toto mestské zastupiteľstvo, zasadnutie teda mestského zastupiteľstva, budem sa snažiť teda skrátiť môj komentár po vedenej správe, prípadne potom môžete klásť otázky, ak nikomu niečo nebude jednoznačne jasné. Čiže prvá časť správy obsahuje informácie o kontrole, ktorá bola vykonaná v kontrolovanom subjekte Mestský podnik služieb Žarnovica SRO a bola zameraná na kontrolu platných nájomných zmluv a zmluv o výpožičke hnuteľného a nehnuteľného majetku v roku 2015. Kontrola bola vykonaná v širšom, teda vlastne na viacerých úsekoch hospodárenia obchodnej spoločnosti. Prvou z nich bolo prevádzkovanie pohrebísk. V tejto oblasti bolo zistené, že podnik služieb uzatvoril zmluvu o výpožičke s podnikateľským subjektom, napriek skutočnosti, že všeobecné záväzné nariadenie neuvažuje s uzatvorením výpožičky ale s podnikateľským subjektom, ale iba s nájomnými zmluvami, pretože všeobecné záväzné nariadenie 3/2011 určuje podmienky pohybu alebo teda disponovania majetkom mesta v podnájme. Ale podnájme, áno. Tým, že prevádzkovateľ nedohodol v zmluve o výpožičke úhradu za služby spojené s nájomným a teda znášal tieto náklady na vlastné náklady, takže tiež nehospodáril hospodárne. Ďalšou oblasťou, teda čo sa týka prevádzkovania pohrebísk, bolo uzatváranie zmluv o nájme hrobových miest a zmluv o nájme urnových miest. Bola so uvedených zmluv uzatvorených v roku 2015 vybraná kontrolná vzorka v počte 44 zmluv. Z uvedeného počtu bolo zistené 7 v prípadoch, že na základe prijatých finančných prostriedkov, čo bolo teda zistené na základe príjmových pokladničných dokladov, neboli v tých 7 prípadoch uzatvorené písomné zmluvy s nájomcami hrobových miest. Prevádzkovateľ pohrebiska je v súlade so zákonom povinný viesť evidenciu hrobových miest, ktorej povinnou náležitosťou, teda povinnú náležitosť určuje zákon aj dátum uzatvorenia zmluvy a teda tým, že tie zmluvy neboli uzatvorené, evidencia neobsahovala ani tento údaj, čo je porušenie teda zákona o pohrebníctve. Kontrolou bolo zistené, že v niektorých prípadoch prevádzkovateľ pohrebisk uzatváral zmluvy o najmä hrobových miest aj dodatočne. V materiáli nájdete aj príklady takéhoto uzatvárenia zmluv o najmä hrobových miest. Ďalšou časťou kontroly bolo hospodárenie s majetkom, teda správa zdravotného strediska. Tu bolo zistené niekoľko kontrolných zistení zmluvy o najmä nebytových priestorov. Obsahovali ustanovenia,
záväzku nájomcu v súvislosti s omeškaním splatením peňažného dlhu a predmetné ustanovenie nebolo aktuálne a nebolo aktualizované ani v prípade starších uzatvorených zmluv a napriek jeho neplatnosti, teda toho ustanovenia, ktoré odkazovalo na neplatné ustanovenie vykonávacej vyhlášky občianskeho zákonníka, napriek jeho neplatnosti bolo aplikované aj v nových novších nájomných zmluvách. Ďalej bolo pri kontrole zistené, že aj napriek omeškaniu platieb predávkov niektorých nájomcov v roku 2015 neboli tieto záväzky nájomcami zo zmluvy dodržané a ani zo strany prenajímateľa neboli uplatnené nároky, ale teda vlastne z týchto zmluv a práva. Ďalej bolo zistené, že došlo v prípade jednej nájomnej zmluvy došlo k bezplatnému dojednaniu nájmu, čo nie je v súlade s paragrafom 663 občianskeho zákonníka. V prípade tejto zmluvy nedošlo teda k dojednaniu nájmu v časti obdobia, na ktoré teda nájomná zmluva bola uzatvorená. Zároveň v tomto období neboli uplatňované ani náklady na služby spojené s nájomným a tieto náklady znášal prenajímateľ, čím teda konal niecelkom hospodárne. Stanovenie ceny nájmu po ukončení rekonštrukcie, nakoľko na úvod vlastne nájomnej zmluvy bola vykonaná rekonštrukcia priestorov, takže po stanovení ceny nájmu v tejto zmluve nedošlo k zohľadneniu vlastne toho zhodnotenia majetku v cene nájmu. Ďalej pri kontrole teda týchto nájomných zmluv nebytových priestorov bolo zistené, že v jednom prípade zmluvy bola nesprávne stanovená suma predávkov, čo teda bolo, či teda nebol dodržený paragraf 40 občianskeho zákonníka. Ďalším kontrolným zistením bolo preverované zverejňovanie zmluv, teda povinnosť zverejňovania zmluv v súlade s príslušnými právnymi predpismi. Kontrolou teda bolo zistené, že zmluvy, ktoré boli uzatvorené pred povinnosťou zverejňovať písomné zmluvy v zmysle právnych predpisov, ich dodatky teda neboli zverejňované po účinnosti zákona, ktorý určuje túto povinnosť. A jedna zmluva uzatvorená v roku 2012 nebola zverejnená vôbec. Týmto teda konaním bolo porušené ustanovenie zákona o slobodnom prístupe k informáciám v náväznosti na paragraf 47a občianskeho zákonníka. Ďalšou oblasťou, ktorá bola kontrolovaná, bolo prevádzkovanie mestského trhoviska. Tu boli uzatvorené, teda platné a uzatvorené v roku 2015 dve zmluvy, z ktorých plynul príjem na základe, bol tam vlastne vybratá na základe štyroch príjmových pokladničných dokladov prijatá hotovosť. Zmluvy boli uzatvorené na dobu neurčitú a teda vlastne bolo zistené, že došlo k porušeniu zákona o obmedzení platieb v hotovosti, teda porušenie ustanovenia tohto zákona. Ďalšou oblasťou kontrolovanou boli nájomné zmluvy na nájom kontajnerov na komunálny odpad. V roku 2015 bolo 19 platných takýchto zmluv. Bolo zistené, že zmluva, ktoré boli uzatvorené v roku 2009, bolo v súlade vtedy platnou legislatívou, bolo teda uzatvorená cena nájmu, vrátanie DPH, ktorá bola stanovená na 19%, lenže po zmene zákona od 1.1.2011, kde bola zvýšená sadzba DPH na 20%, neboli tieto nájomné zmluvy aktualizované v tomto ustanovení. V novších nájomných zmluvách už sa neuvádza konkretizovanie DPH, ale ukazuje sa na, teda je tam formulácia bez konkretizácie sadzby, len teda na platný právny predpis. Ku kontrole boli predložené, teda bola predložená aj nájomná zmluva, ktorej uzatvorená na prenájom hnutelného a nehnuteľného majetku. Prenajímateľ v tejto nájomnej zmluve je Žarnovická energetická SRO.
Predmetom teda nájmu, ako som povedala, boli pozemky, stavby, hmotné veci definované v prílohách zmluvy. V roku kontrolou bolo teda zistené, že v roku 2015 bol odpísaný majetok a likvidovaný vlastne výnosy z tohto majetku odpísaného a likvidovaného sú príjmom prenajímateľa a v súlade s týmito úkonmi nebola aktualizovaná zmluva, teda de facto jej príloha, ktorej sa uvádza hmotný majetok, ktorý je v nájme uvedenej spoločnosti, teda prenajímateľa. Ďalej bolo zistené, že nájomca, teda nájomná zmluva oprávňovala nájomcu dať predmet nájmu do ďalšieho podnájmu len v taxatívne vymedzených činnostiach, ktoré boli uvedené v zmluve, a to sú modernizácia elektronického zariadenia alebo výroba, rozvoz a dodávka tepla v energetickom zariadení. Kontrolou bolo zistené, že v uvedenej nehnuteľnosti vykonáva svoju podnikateľskú činnosť fyzická osoba, podnikateľ. Pri ďalšie zisťovanie vlastne máte podobnejšie popísané aj v správe. Bola vyžiadaná aj súčinnosť prenajímateľa, ktorý predložil dve nájomné zmluvy, ktoré boli vlastne popísané v roku 2009. Boli vyžiadané stanoviská konateľa spoločnosti, ktorý teda sa vyjadril, že kontrolovanému subjektu nebol daný písomný súhlas, teda nebola daná ani písomná žiadosť, ale nebol ani udelený súhlas na taký účel prenájmu, na takýto teda účel. Ku kontrole neboli predložené žiadne doklady preukazujúce, či a akým spôsobom kontrolovaný subjekt v tomto prípade zabezpečil výkon úloh na ochranu majetku a uplatňovanie svojich práv alebo oprávnení záujmov plynúcich vlastne zo zmluvy. A kontrolný orgán tak konštatoval, že zo strany kontrolovaného subjektu neboli vykonané úkony na realizáciu svojich práv vyplývajúcich zo zmluvy. Poslednou zmluvou, ktorá bola zahrnutá do kontrolovanej vzorky, bola zmluva o prenajme nehnuteľného majetku. Tu došlo len takej formálnej chybe, nakoľko zmluva určuje odplatu nájmu do 31.1. príslušného roka, ale podmieňuje odplatu vystavením faktúry prenajímateľom. A v roku 2015 došlo k takej skutočnosti, že táto faktúra bola vystavená neskoro, čiže nájomca zaplatil nájom síce v dobe splatnosti faktúry, ale nie v súlade s uvedenou zmluvou. Čiže tu šlo aj také odporúčanie, aby teda tieto faktúry, ak sú podmiňované nájmy vystavením faktúry prenajímateľom, tak aby boli vysavované včas. Ku všetkým tým kontrolným zisťovaniam, ktoré som teda v rýchlosti zhrnula, ste v tej správe našli odporúčania, ktoré boli kontrolované subjektu, odporúčané na odstránenie nedostatkov, ktoré boli zistené v týchto nájomných zmluvách. Ďalšou časťou správy je správa z kontroly opatrení prijatých na nápravu nedostatkov a odstranie príčin ich vzniku zistených pri vykonaných následných finančných kontrolách skončených v predchádzajúcom období, a toto bola kontrola vykonaná taktiež v mestskom podniku služieb Žarnovica. Kontrola bola zameraná vlastne na dodržiavanie zákona 283 z roku 2002 cestovných náhradách, teda opatrení, ktoré boli prijaté na nápravu nedostatkov. Boli prijaté teda tri opatrenia. Kontrolou bolo zistené, že všetky terminované boli splnené a tie, ktoré majú trvalý charakter, sa priebežne plnia, čiže konštatujem, že opatrenia prijaté na nápravu nedostatkov boli splnené. Ďalšou kontrolou bola takisto kontrola opatrení prijatých na nápravu nedostatkov a odstránenie príčin vzniku zistených pri vykonanej následnej finančnej kontrole v Mestskom úrade Žarnovica. Takisto zameraná táto kontrola bola na uplatňovanie zákona o cestovných náhradách. Rovnako boli v tomto prípade prijaté po následnej finančnej kontrole tri opatrenia,
ktoré boli, ktorých v správe konštatujem splnenie. A kontrolou vlastne bol preverovaný aj stav uplatňovania zákona o cestovných náhradách v období po ukončení predchádzajúcej kontroly. Kontrolovaná vzorka bola náhodne vybratá od mesiaca 2015 až do júna 2016. V správe konštatujem, že nebolo zistené porušenie a teda aj všetky opatrenia boli splnené. Takže toľko odo mňa v tejto správe. V každom vlastne v tej prvej časti ku každému si teda nájdete aj tie odporúčania, ktoré boli uložené. Ak niekto má nejakú otázku. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, pán poslanec Ungar. Pýtam sa, v tom mestskom podniku služieb došlo aj k nejakej strate pre mesto? Týmito vecami, čo sa tu urobili, akože takej reálnej? Ja som kontrolovala vlastne súlad so všeobecne záväznými právnymi predpismi, hej? Čiže v podstate ide o to, jedine ak ste postreli, hovorila som, že v prípade niektorých zmluv je záväzok prenajímateľa, ktorý nebol uplatňovaný. Hej. V takomto prípade je možné nedať tam, že musí sa vymáhať príspevok, alebo teda, že je povinný automaticky si vypočítať ten dlh, ak platí neskôr, ale v smernici alebo výhodných prísov je možné zohľadiť aj to, či napríklad ďalšie vymáhanie takto vzniknutého dlhu je, a do akej miery, teda finančnej miery, samozrejme vyjadrené by bolo takéto vymáhanie aj pre prenajímateľa vlastne efektívne. Čiže možno nie je potrebné dať tam, že musí, ale keďže to ani sám nevymáhal. Čiže aspoň čiastočne som vám odpovedala na tú otázku. Prípadne, ak budete chcieť, samozrejme vy ako poslanci môžete nahliadnúť kedykoľvek do kontrolného spisu a vyskutovať niektoré veci. Takže keď tam vznikla škoda napríklad na tom DPH, že sa uplatňovala 19 namiesto 20? Škoda tam nevznikla. Tam išlo vlastne o to, že len formálne zmluva nebola upravená, ale vlastne platilo sa a vypočítavalo sa nájomné s cenou DPH už platné po 1.1.2011. Takže vlastne papierový bordel. Áno, tak, no, tak celkom som to tak nedefinovala, ale okay. Som to tak povedala. Lebo DPH je štátna, kde sa nikto nemôže dotknúť. Tá vám prebehne. A keď sa dotkne, tak... Niektoré. Áno. Môže mať problém. Dobre, nech sa páči, sme ešte v tomto bode. Ešte vlastne, čo sa týka aj tej nájomnej zmluvy, ak ste postreli, tak tam došlo k nájmu neoprávnenému. Toto, k tomu sa bude musieť vlastne mestský podnik služieb s tým vysporiadať, pretože ten nájom bol spätne za nejaké obdobie a vyberaný tým, kto vlastne nebol oprávnený. V tej zmluve, som to nespomenula, v tej správne to nájdete, bol vypracovaný v zmluve dodatok, ktorý oprávňuje dať do podnájmu aj na iný účel, ako bol v pôvodnej zmluve stanovený, avšak tento dodatok nadobol účinnosť až v roku 2016. Čiže až od tej doby mohli byť zmluvy o podnájme na iný účel, ako pôvodná zmluva hovorila uzatvárané. Dobre, ďakujem pekne zatiaľ. Nech sa páči, sme v rozprave k tomuto bodu, pokračujeme. Tak ako už pani hlavná kontrolorka povedala, že boli tam navrhnuté alebo odporúčané opatrenia, časť tých opatrení bolo alebo teda nedostatkov zistených bolo už odstránených, časť teda boli prijaté opatrenia, aby sa do budúca neopakovali takéto nedostatky, ktoré boli zistené, takže uvidíme opakovanou. Ja som navrhovala v správe, prepáč, pán primátor, trošku ťa opravím, ja som navrhovala odporúčania. Áno. Takto, v takomto zmysle odporúčania na nápravu nedostatkov opatrenia, na to je uložená lehota v správe, dokedy mi ich vlastne má mestský podnik služieb SRO Žarnovica predložiť, čiže no. Myslím si, že no, ja som vlastne myslel to isté, ale asi som to nejaké ináč povedal, ale dobre, jasné. Kontrolorské termíny niekedy mi sa trošku zamieňajú, alebo skôr si ich zamieňam ja, ale to nevadí. Podstatné je to, že momentálne v tomto mestskom podniku služieb
tie zistenia, ktoré tam boli, pracuje sa na tom, mali by byť odstránené prijatými opatreniami, tak ako povedala pani hlavná kontrolórka. Takže ja predpokladám, že v budúcnosti v prípade kontroly týchto prijatých opatrení a náprave zistených nedostatkov bude skonštatovať, že boli všetky odstránené. Dúfam, že nie sú tam žiadne také prípady, ktoré by sa nedali odstrániť. Dúfam, že áno. Tak. Dobre, ďakujem pekne. Sme ešte v tomto bode. Nech sa páči, pokiaľ máte nejaký dotaz, pripomienku. Pokiaľ nie, nechám teda... Alebo môžem uzavrieť tento... Dobre. Nechám teda hlasovať. Môžem? Ukončíme teda rozprávu. Nechám teda hlasovať k tomuto materiálu o návrhu na uznesenie, tak ako máte uvedené v texte, a je to uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky mesta o výsledkoch kontrol rímska 1, 2 a 3, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to návrh na bod číslo 6, návrh na ďalší doplnok územného plánu mesta. Nech sa páči, tento materiál predkladá pani Jenka Staňová. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Mesto Žarnovica obdržalo žiadosť spoločnosti Energie HZC SRO so sídlom Mostová Bratislava na obstaranie a spracovanie doplnku číslo 6 územného plánu mesta, a to priemyselného areálu bývalej predlejky v Žarnovici. Je spracovaná urbanistická štúdia, ktorá rieši výmeru predmetného územia, pre ktoré by sa mal vypracovať územný plán zóny vo výmere 71 300 m². V tomto území sú riešené komunikácie, ktoré budú vo výmere 19 580 m², sú tam výmery zelenie, ktorá bude vysadená. Ďalšia zeleň bude vysadená na strechách výrobných hál, ktorá by mala byť vo výmere až 18 500 m². Počet novonavrhovaných výrobných hál je 10. Počet parkovacích miest, ktoré plánujú vybudovať v tomto území, je 300. Takisto plánujú vybudovať aj bytové jednotky v počte 50 a polifunkčný objekt, ktorý by mal mať výmeru 10 000 m². Pre toto predmetné územie nebola zatiaľ spracovaná žiadna územnoplánovacia dokumentácia zóny. Areál bývalej predlejky je v súčasnosti schátralý a znižuje aj hodnotu okolitého urbanizovaného prostredia. Svojou polohou je však výborným dopravným napojením na diaľničnú sieť, zdroje a rozlohu v meste. Účelom predmetnej urbanistickej štúdie je obnova a revitalizácia bývalého výrobného územia, ktorá vyplýva z funkčno-prevádzkových potrieb investora riešených parciel. Vzhľadom na rozsah vymedzeného územia, požiadavku optimalizovaného dopravného obsluženia a zaistenie plošného štandardu navrhovaných parciel, predmetná urbanistická štúdia zvažuje okrem súčasnosti obnovovanej budovy bývalej predlejkárne, aj, ako som spomínala, aj s vybudovaním ďalších 10 výrobných hál v areáli. Veľkosti výrobných hál boli navrhnuté tak, aby spĺňali súčasné požiadavky na kvalitné výrobné prostredie v mestských priemyselných zónach a zároveň čo najviac rešpektujú geomorfologické členenie terénu a siluetu mesta. Dané územie je väčšinou rovinaté. Súčasťou areálu je návrh polifunkčnej zóny v južnej časti pozdĺž z železničnej ulice a počíta s umiestnením základnej a vyššej občianskej vybavenosti, ako je kultúrne centrum, zdravotnícke centrum, obchodné priestory, stravovacie priestory, kancelárske priestory a bytové priestory. Architektonické riešenie jednotlivých výrobných hál v tejto urbanistickej štúdii sú navrhnuté s rovnakým konštrukčným a nosným systémom
pre optimalizáciu výstavby a prefabrikácie stavebných prvkov. Všetky haly pre výrobu majú pôdorysnú stopu v tvare obdĺžnika s plochou zatravnenou strechou. Ich konštrukčná výška je 7 metrov a značný výškový rozdiel medzi cestnou komunikáciou ulice Bystrickej a plochou pozemku sú 3 alebo 4 metre a vymedzujú ploché strechy iba 3 metre na cestnú komunikáciu, čo je podľa urbanistickej štúdie vyhovujúce z hľadiska architektonického. Potom sú tu popísané ešte jednotlivé odstupy, výrobný hal, požiarné a veci, ktoré sú tu, táto urbanistická štúdia je prílohou návrhu tohto uznesenia. Ešte žiadateľ v podstate v žiadosti napísal, že vlastne túto urbanistickú štúdiu doplnok číslo 6 bude financovať zo svojich vlastných zdrojov. To je tak všetko zatiaľ. Ďakujem. Hovoríš technika. Technika proste tam. Dobre. Ďakujem. Všetko, pani vedúca, tomuto materiálu, nech sa páči, otvárame rozpravu. Kolegyne, kolegovia, pán poslanec Ubert, nech sa páči. Ja sa len opýtam, tak krásne je to tu zakreslené, že či takéto niečo sa dá zrealizovať za najbližších 20 rokov. Ak áno, tak to bude asi dobre. No, ako otázka dobrá, len na nesprávnom mieste. Mesto je niekde inde. Tak. No pekné to je. Dobre. Nech sa páči. Aby turisti z Číny chodí obdivovať. Tak. Ja by som tiež mohol o tom niečo hovoriť, ale... No na čo. Máme tam nejaké skúsenosti s realizáciou niektorých vecí, takže... Boli tam príjmané rôzne opatrenia. No, tak uvidíme. Dobre. K tomuto celému, aby bolo trošku aj vám jasnejšie, to znamená, že začíname obstarávať, to znamená obstarávateľa, už máme tohto doplnku, samozrejme, že ten bude zabezpečovať samotné spracovanie spracovateľa na náklady toho dotyčného, pretože to sa týka jeho územia, ale určite, ako to vidíte tam v tom návrhu tej grafickej časti, tej farebnej, ako by sa mala meniť. Teraz je tam pôvodný stav, toto je platné v územnom pláne, tak ako to vidíte, toto platí. A samozrejme, že je veľmi dôležité, že či tie regulatívy, ktoré tam sú, či budeme s nimi súhlasiť. Ja osobne si myslím, že zastupiteľstvo bude musieť byť veľmi, veľmi opatrné pri dodržiavaní, respektíve pri tých požiadavkách, ktoré chce obstarávateľ zmeniť. A to pekne vidíte, ako plánuje využiť celý ten priestor, pretože priamo by sa do bezprostrednej blízkosti by sa dostali znovu výrobné haly. Aj keď teda podľa projektu zazelenené a ja neviem, čo všetko je tam popísané, ale tak či tak by sa toto mohlo udiať oproti tomuto pôvodnému územnému plánu, pretože ja si myslím, tie regulácie, ktoré tam sú, bude potrebné dodržať, aby v prípade nejakého konfliktu tých záujmov v tom území do budúcna nedošlo. To je môj osobný názor, ale pri tom, ako sa otvorí tento územný plán, tak bude musieť akceptovať a dodržať celý legislatívny proces pri schváľovaní takýchto zmien. A či sa schvália, to bude záležať len od vás tu v tomto zastupiteľstve, pretože pokiaľ vy budete mať pocit, že tie podmienky, ktoré budete požadovať, nebudú akceptované, máte právo neschváliť takúto zmenu územného plánu a toto sa nebude môcť realizovať, pokiaľ nebude v ústretí zastupiteľstvo tohto mesta žiadateľ. To je všetko, čo som chcel tomu povedať. Vyzerá to pekne, takže dúfam, že to niekedy bude aj realitou, ale tak, ako sa rozhodnete vy, ako poslanci mestského zastupiteľstva, respektíve toto zastupiteľstvo svojim uznesením v konečnom dôsledku. Dobre. Z mojej strany všetko, až dovolíte, aby som teda uzavrel tento bod číslo 6, pokiaľ nie už z vašej strany žiaden dotaz. Pripomienka,
s tým, že teda nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie návrh na začiatie obstarávania a spracovať doplnku číslo 6, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme, kde beriete na vedomie. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k bodu číslo 7. Neviem teda vzhľadom na to, zrejme už je najvyšší čas aj pre záznamovú techniku, aby sme vyhlásili krátku prestávku. Dúfam, že nikto z vás nemá žiadne iné pripomienky, pretože skutočne záznamové zariadenie má svoje obmedzenia, tak aby sme vyhoveli aj im. Dobre, poprosím teda, nechám hlasovať o krátkej prestávke v trvaní 10 minút. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Vyhlasujem krátku 10 minút prestávku. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla, Alena Kazimírová a mesto Žarnovica.